Dalšího řečníka, řečnici ani nebudu uvádět, protože se nejlépe uvede sama. Každopádně jsem moc rád, že Adéla Banášová, která přináší sem pozitivní energii zdaleka, bude mluvit dneska o sobě, protože vždycky mluví o těch ostatních a doluje z nich hloubkové myšlenky a dneska je to o ní. Přivítejte Adélu Banášovou. Dobrý deň, ďakujem. Ja sa trošku tu najprv upravím. Postupne. 15:40 mi ide vlak, takže vás poprosím, aby ste mi strážili čas, keby náhodou sa to nejako natiahlo. A po druhé, ďakujem veľmi pekne za možnosť tu vystúpiť. Nerobím vám takéto veci veľmi často a keď prichádzam na takéto nejaké fóra rozprávať, tak hovorím naozaj vždy len o sebe, presne ako ste to povedali, iba o mojich skúsenostiach. Nemyslím si, že existujú nejaké paušálne recepty na to, ako fungovať v živote, ktoré platia pre všetkých, lebo každý sme v nejakej inej fáze nášho života, každý sme v nejakom inom leveli chápania seba a sveta. Každý máme svoju bublinu, tak to volám, a z tej bubliny jednoducho vidíme všetky veci tak, ako fungujú v našej bubline. Takisto napríklad ako s mojím otcom sa na mnohých veciach nezhodneme, ale tiež tu prišiel rozprávať zo svojej bubliny. Na budúci rok príde mama a o 2 roky, keď sa dožije aj stará mama, a vtedy až pochopíte, o čom je život. Takže myslím, že to máme tak rozdelené. Dám si dole sáko, prepáčte. No. Takisto by som chcela teda povedať, že aj môj predrečník, ktorý bol jediný, ktorého som tu dnes videla, bol pre mňa veľmi inšpirujúci a zaujímavý, takže ďakujem za možnosť si ho vypočuť a myslím si, že ako hovoril, že veľa vecí je podobných, čo všetci hovoria. Myslím si, že žijeme v dobe, kde všetci tak spoločne cítime, že tá podstata je niekde inde, ako sme to možno posledné roky dostávali naservírované, a tak sa z toho teším. A takisto aj na Slovensku sme mnohí dobrí anieli, takže sa tešíme z toho, že to sem nejako presiaklo. Nemám úplne pripravenú nejakú prezentáciu, tým, že to nejak nerobím, ale včera pri večeri som si niečo napísala na listoček, aby som mala aspoň trošku koncepciu. Takisto som si aj niečo písala k tomu, čo hovoril pán Sikora predo mnou, lebo rada reagujem na to, čo počujem. To som si napísala do mobilu. Keď sme hovorili o tých komfortných zónach, takisto súhlasím s tým, že sú to veci, ktoré nás môžu niekam posunúť, ale je dôležité vedieť rozlišiť, ktorá komfortná zóna je asi tá, do ktorej máme vstúpiť a do ktorej nie, lebo keď vás niekam pozvú a budú vám hovoriť, že vám tam budú vrtať do kolena, tak môžete zvážiť, či vám tá bolesť niečo asi prinesie, alebo či je to komfortná zóna, ktorú nemusíte absolvovať. A preto si myslím, že tie komfortné a nekomfortné zóny by nám do života mali prichádzať prirodzene. Že skrátka sú komfortné zóny, alebo teda nekomfortné zóny, ktorým sa nevyhneme. Pretože sú súčasťou našej životnej lekcie, sú súčasťou toho, čím si každý, alebo čím si my osobne máme prejsť. A môžem povedať príklad, taká moja veľmi nekomfortná zóna bola, keď som mala asi 22 rokov, už som pracovala v rádiu a zavolali ma hosťovať do také glosátorskej relácie, ktorá sa volala 7 SRO, a tam sedeli takí, že Lasica, Labuda, ešte vtedy Stano Radič a také naozaj tie ikony intelektuálneho humoru. Ja som mala 22 rokov a prišiel za mnou dramaturg a hovorí, vieš čo, že ja ťa počúvam v tom rádiu, že ty si taká vtipná, potrebujeme to trošku omladiť, dať tam nejakú ženu, že tak poď do toho. Som si povedala, že tak čo by som nešla, to som ešte nevedela, že idem do nekomfortnej zóny. A už ale keď som tam sedela, už som zistila, že nie som v komfortnej zóne. Stretla som sa s tým, čo je úplne prirodzené. Pozerali sa na mňa, čo tu táto robí, v živote nepočuli Fan rádio, nevedeli ma vôbec zaradiť, mysleli si, že som tam nejaká tlačenka, cítila som tú energiu, všetky tie predsudky na sebe. Takže som chodila odtiaľ so žalúdočnými vredmi a teraz to vredy zase nie, ale nejaké potiaže som mala. A doteraz, keď počujem zvučku tej relácie, tak chytím taký ako dosť vážny stres. A prišla som a chodila som vždy odtiaľ domov a hovorila som mami, ja tam tak trpím. A ona hovorí, ale ty tam nemusíš byť, veď sa na to vykašli. Ale nejaké moje vnútro mi hovorilo, že toto je komfortná zóna, teda nekomfortná zóna, ktorú keď zvládneš, tak ti to veľmi pomôže. A to je podľa mňa veľmi dôležité si vedieť tak nejak v sebe zacítiť, že je toto pre mňa to potrebné kvázi utrpenie, alebo nie. Takisto ten výraz utrpenie by som nejako veľmi
neuprednostňovala, ale myslím, že je to taký ten jazyk, aby sme si rozumeli. No tak som tam nejako zotrvala a počase, keď som tam chodila len tak, s tým takým tým utrpeníčkom, tak som si jedného dňa povedala, tak asi musím zmeniť nejaký svoj postoj, lebo inak sa z toho nevyhrabem. A môjim takým cieľom vtedy bolo nie byť tam najlepšia, najvtipnejšia, lebo to sa v takej konkurencii a zostave ani nedá, ale aby som tam cítila také svoje vnútorné víťazstvo, že som to zvládla. A tak som tam začala chodiť s tým, že som neočakávala, ako ma tam kto nebude mať rád, ako ma tam kto nebude rešpektovať, lebo myslím si, že v zásade ma mali celkom v paži, ale že som skôr ja som to prežívala. A tam bolo zložité, tam sa človek len tak nedostal k slovu. Čiže tam v podstate každý hovoril nejaké tie svoje vtipné, múdre myšlienky a ja som tak ako sa snažila niekde, som sa prihlásila, zrazu som sa prebojovala, povedala som niečo. A všetci tak na mňa kúkali, že ako to čo bolo. A potom tam bola taká výborná roztlieskavačka toho komparzu, ktorá vždy, keď povedal niekto nad 60 niečo, tak strašne tlieskala. A keď som povedala niečo ja, tak urobila iba také, že... A komparz sa samozrejme neroztlieskal, čiže som tam vyznievala trápne a hrozne. Takže som zmenila svoj postoj a začala som tam chodiť s tým, že OK, mám týchto ľudí rada, prinášajú mi nejakú možnosť, nejakú lekciu. Určite to nie je náhodou, že sa mi to deje. A nepotrebovala som im to hovoriť a nepotrebovala som im nosiť švestičky zo záhradky. Potrebovala som to len v sebe cítiť a to je to dôležité, čo si myslím, že funguje, že keď zmeníte ten svoj postoj, zmeníte aj svoju energiu a nemusíte ľuďom hovoriť, ja ťa mám tak rád. On to jednoducho cíti. Takže som zmenila takú tú svoju, by som povedala, vibráciu. Vtedy som to ešte nevedela, teraz to už viem pomenovať. A začali sa diať veci, začali sa so mnou rozprávať, začali ma príjmať a akceptovať. Nie úplne všetci, ale do tej miery, že som sa tam cítila zrazu komfortne. Zrazu sa z mojej nekomfortnej zóny stala komfortná. A keď som sa tam nejako zabývala, samozrejme, že som stále tam nebola za nejakú hviezdu, ale mala som tam taký ten svoj svet, tú svoju bublinu som si tam našla, tak zrazu prišla možnosť moderovať Superstar. Skrátka, zrazu som cítila, že mi život hovorí, OK, odfajfknuté, zvládla si, môžeš ísť ďalej. Myslím si, že keby som ten svoj postoj nezmenila, tak tam možno v úvodzovkách trpím dodnes, alebo si nájdem nejaké iné príjemné príležitosti na trpenie. A tak to myslím, že často robíme. Toľko teda k takej mojej osobnej skúsenosti. Keď sa hovorilo tu aj o tom, že nájsť to, čo je to naše prirodzené, v čom sa cítime dobre, takú tú našu náturu, s tým absolútne súhlasím tiež. Mám niekedy však pocit, že to je ťažké zistiť. Možno to poznáte sami, že si teraz tak sadnete a poviete si, no dobre, ale tak čo by som robila, keby som tak ako hocičo mohla. Ja som nad tým tiež premýšľala a ja napríklad vôbec neviem. A myslím si, že je dôležité, aby človek najprv si akoby zdvihol tú energiu do toho nadhľadu, kde naozaj všetko chápe a všetko tak nejak cíti vnútorne a vtedy príde aj na to, čo naozaj chce robiť. Poviem príklad, mám kamarátku, ktorá je teraz veľmi prepracovaná, veľmi je na tom, nie že zle, tiež nemám rada tento výraz, má dobrú skúsenosť životnú. Jednoducho prechádza niečím, čo si myslím, že keď zvládne, tak jej to extrémne pomôže. Čiže prechádza touto skúsenosťou, ale tak z toho nášho pohľadu, súčasného chápania tých spoločenských programov a z pohľadu ega sa má strašne zle. No a hovorila, že bola som u takého môjho doktora a ten mi povedal, že som prepracovaná a napísal mi na lístoček vetu, že robíš naozaj to, čo ťa baví? A povedal mi, že vždy, keď pôjdem napríklad na plac, lebo nakrúca a pracuje aj v médiách a tak, takže sa mám na to pozrieť. No a výsledkom je to, že ona taká celá bez energie príde na ten plac, pozrie sa, idem robiť to, čo naozaj chcem a úplne sa z toho zrúti, lebo fakt to nechce robiť. A ja jej hovorím, že ten pán doktor to myslel dobre. Rozhodne to myslel dobre, lebo to všetci tak hovoria, že rob to, čo naozaj cítiš, to, čo naozaj chceš. Ale my sme mnohí tak, teraz hovorím za seba, z mojich skúseností som bola veľakrát tak domotaná a to domotanie nám tak zoberie energiu, tak klesneme s tou energiou, že tam môžeme byť veľmi domílení v tom, čo chceme. Lebo keď je niekto úplne dole s energiou, tak možno chce aj skočiť z okna v tej chvíli. To je jeho najsprávnejšie rozhodnutie. Alebo to je jediné, čo mu prichádza vtedy do úvahy. Takže si myslím, že aj v tom hľadaní toho naturelu alebo toho, čo nám je blízke, čo chceme robiť, je dôležité najprv sa tak upratať. Ale myslím, že to hovoril môj predrečník v podstate tiež.
Neviem, do akej miery môžem používať tieto výrazy, ale myslím si, že v dnešnej dobe je to už úplne normálne, keď hovoríme o energii. Ja to nevnímam ako teraz nejakú duchovnú halus, ale je to čistá fyzika. Myslím, že to poznáte tiež, že keď máte dobrú náladu, každá emócia má nejakú energiu. Keď máte dobrú náladu, vibrujete vyššie. Vtedy to je to, keď máme ten dobrý deň a hovoríte si, dnes je taký dobrý deň. No nie je to až tak dobrý deň, vy máte dobrú frekvenciu a nachytávate na vašu frekvenciu tiež ľudí a situácie vašej frekvencie. Jednoducho, keď má Radio Express frekvenciu 100,2, no tak tam nechytíte jednoducho impuls, ani keby ste čo robili. Čiže keď máte tú svoju dobrú frekvenciu, tak sa vám dejú veci fajn. Opačne to funguje v taký tie dni blbec. Dnes je deň blbec. No nie je deň blbec, vibrujete si tak. A tak sa to potom aj deje. A že napríklad vyjdete z domu a hovoríte si, už nestíham, rovno stretnete iba idiotov v ten deň. Sú to bohužiaľ len kamaráti z vašej frekvencie. A keď ste v tejto situácii, tak je naozaj ťažko. Predstavte si, že niekto má deň blbec, má život blbec, lebo si tak vibruje dlhodobo. A ťažko on príde niekedy vôbec na to, aké je jeho poslanie alebo povolanie, alebo v čom by bol naozaj šťastný. Zo svojej skúsenosti viem, že moji rodičia ma vychovávali najlepšie, ako vedeli. Myslím, že ma vychovávali dobre a že som mala veľké šťastie so všetkými aj tými skúsenostiami, ktoré mi priniesli. Ako sme hovorili o tých nekomfortných zónach, na to som od malička trošku citlivá, lebo môj otec mal takú filozofiu, a to mi hovoril už naozaj od malička, deň, keď neprekonáš prekážku, nie je dňom. A ja som bola z toho taká trošku zmetená aj v tom škôlkarskom období. Som si hovorila, že kurník, nejaké prekážky by som si mala asi hľadať. Nemyslím si, že to je o tom, aby sme si hľadali prekážky. Že myslím, že sa dá prechádzať životom aj bez toho, aby sme za každú cenu trpeli a ešte k tomu organizovane. Ale chcela som tým povedať, že jednoducho ma vychovávali v takom tom, veď ty si šikovná, veď ty vieš pekne malovať. A naozaj viem pekne malovať. Ty máš talent na hudbu. Ja ako naozaj mám pomerne veľa talentov. Takých neúplne geniálnych, ale takých akože slušných. Hej. Takže som malovala, chodila som tancovať, chodila som na všetky možné krúžky, ale v podstate žiaden ma tak nejak extra nebavil. Čiže ma vlastne zahltili takými tými výčitkami z toho, že veď ja som šikovná, veď ja by som mala toto všetko robiť, že som ako keby jedného dňa zistila, že ja vlastne neviem, čo robím rada. Ja ani nemalujem nejak extra rada, ani sa tej hudbe nevenujem extra rada. Takže sa môže stať, že aj pri tej výchove v tom, ako tá spoločnosť funguje, v tých programoch, čo je dobré, čo sa považuje za dobré, čo sa považuje za úspech, čo sa považuje za šikovnosť, že sa tak zaplácame rôznymi programami, až stratíme ten kontakt so sebou, kde možno to naše vnútro hovorí, že ty vieš tak dobre hrabať listie a bol by si tak skvelý záhradkár alebo záhradník, ale to posunieme preč, lebo dnes treba študovať manažment a treba byť top manažér. Čiže ja som tiež prešla potom takouto fázou, kde som rozmýšľala, čo je vlastne to moje, čo ma naozaj teší. A prišla som na to, že mňa teší kvákať s ľuďmi. Čo sa nikdy nedefinovalo ako nejaká zvláštna schopnosť, lebo všetci rozprávame, takže preto som to asi nejak nevedela odhaliť, lebo to je ako keby sme prišli na to, že radi dýchame alebo radi kráčame, je to jednoducho veľmi bežná vec. A potom som tak spätne uvažovala, kde to u mňa prišlo. Keď som mala asi 12 rokov, tak moja najväčšia zábava bola nahrávať si rozhlasové vysielania s mojou kamarátkou Hankou Lasicovou. A ja som netušila, že aké sú rádia. Tušila som, že existuje Fan rádio, čo bolo moje obľúbené, ale nikdy som nejak si nehovorila, že to by som chcela robiť. Ja som to jednoducho robila, lebo ma to tešilo. Nahrávali sme si strašné halúze na kazety, rozhovory. Ona so mnou robila rozhovor a povedala, to si pamätám, ako dnes privítame v štúdiu pani Božidaru Turzonovovú. A ja som odpadla od smiechu, že aké meno vymyslela, že kde ona na to chodí. Potom som zistila, že ona existuje, takže som mala... Takže strašne sme sa z toho vytešovali. A jednoducho by som povedala, že sme v tej činnosti vybrovali nejakú mimoriadnu radosť. A to je podľa mňa to kľúčové, že v tej chvíli ani som nevedela, že jednoducho robím to, čo mi tak nejak sedí, čo ma teší. A vlastne potom s odstupom času sa aj udialo to, že ma cez absolútne bežný konkurs, ktorý bol pre hocikoho z ulice, prijali do Fan rádia a že vlastne tá vibrácia tej radosti, toho môjho skutočného ma vlastne doviedla k tomu, čo je mne skutočné. Čiže mala som šťastie, podľa mňa, že sa mi to tak nejako v živote udialo.
A to je tá moja skúsenosť. Ale verím tomu, že tieto princípy fungujú pre nás všetkých. Jednoducho, že to naše skutočné si nás nájde a keď sa tomu svojmu skutočnému bránime a nútime sa ísť do niečoho iného, tak si nás to z naše skutočné nájde až neskôr alebo výrazne komplikovanejšie. To je v podstate analógia na to, ako si oprieť rebrík o tú správnu alebo nesprávnu budovu. Niekedy, keď chodím na takéto akože motivačné speeches, tak naozaj som bola možno 5 krát doteraz a iba si tak kvákam, čo mi napadne. Ale zaujímavé bolo, že predo mnou raz na takejto konferencii bola dáma, ktorá hovorila o tom, aké je potrebné mať ciele a ísť si za svojím cieľom a potom ukazovala také video, kde ukladala také rôzne trofeje svoje do takej poličky. Myslím, že to bola nejaká poisťovačka. Snažila som sa to neposudzovať, ani to neposudzujem, pretože pre ľudí, ktorí sú v jej frekvencii, to bolo určite veľmi inšpiratívne. Ja som cítila, že mne to nerezonuje, ale hovorím si, toľko ľudí, toľko vesmírov, takže ja nemôžem tvrdiť, že ten môj je pre všetkých platný. Ale videla som, ako tie tety tam tak sedeli, tých 300 zamestnankyň a hovoria si, že kurník, jak ja toto dokážem a v podstate z toho tak matematicky mi to nevychádzalo, lebo vlastne ako keby im stále hovorí, že všetci na to máte. A z toho mi vychádzalo, teraz bude mať tá poisťovňa 300 generálnych riaditeľov? Alebo akože, jak to vychádza celé? Tak som tam potom prišla a cítila som, že tých ľudí treba iba tak trošku upokojiť, tie dámy, tak iba ukludniť, že nie je cieľom v živote byť generálnym riaditeľom, ale jednoducho robiť s radosťou to, čo robíte. A sama tam jedna pani opýtala, že Adela, vy máte aký cieľ? A ja som sa priznala k tomu, čo naozaj tak cítim, že ja naozaj nemám žiaden cieľ. A taká pani vzadu tak zalomila rukami, tak skríkla, chvála Bohu. A tak som cítila, že túto pani som veľmi upokojila v tej chvíli. A som im vysvetlila, že to neznamená, že máme byť pasívni a sedieť doma na zadku a pozerať do steny. Ale ja verím tomu, že ten život, možno s tým nebudete úplne všetci súhlasiť, ale ja to tak cítim, že ten život vie, ako si nás žiť a že mu trošku niekedy do toho príliš zasahujeme. A že presne ako tečie tá rieka, ona presne vie, kam má ísť a my sa ju snažíme niekde odvodniť a niekde sa zastaviť na nejakom kameni. Aj tak nás to potom zmetie ďalej a budeme sa tam iba vyčerpávať na tom kameni, ako sa tam držíme. Čiže keď človek nájde seba, alebo minimálne tak viac cíti takú tú dokonalosť toho, ako veci fungujú, tak si myslím, že ho to aj k tým správnym cieľom dovedie. Čiže ja sa tak nechávam prekvapovať, kam ma život posunie a verím tomu, že sú to tie najsprávnejšie momenty a tie najsprávnejšie ciele, ktoré mi v živote a do života mohli prísť. A tak je to podľa mňa aj s úspechom, že úspech by z môjho pohľadu nemal byť našim cieľom, ale vedľajším produktom našej radostnej práce, ktorá vybruje v tej radosti. A potom prídu aj tie úspechy, ale tie už potom nám, ako keby, aj sa z nich tešíme, ale nie sú pre nás tak podstatné, lebo keď sa nám úspech stane cieľom, tak to vlastne to naše ego si za tým ide a naše ego, ako asi vieme, je nenasytiteľné. To znamená, dáte mu jeden banán, on ho zje a už chce druhý. A teraz čo ďalej? Tak ďalší úspech a ďalší úspech. A je to čierna diera, ktorá sa nedá nikdy zalepiť. A takto by ste sa mohli stať aj riaditeľom galaxie a aj tá vám bude málo. Čiže je veľmi dôležité podľa mňa pre taký ten pokoj v duši si uvedomiť, čo je ten skutočný úspech. Neviem, hovorím vám zrozumiteľne? Neviem sa pozrieť, čo som tu ešte napísala. No a jasné, no a tiež si myslím, že vlastne sa to nedá rozdeliť, že kariéra, súkromný život, jednoducho tie princípy fungujú vo všetkom. Ja ešte by som povedala k tej energii, že to vnímam ako taký lievik. Si ho predstavte takto, chcela som aj flipchart, ale nemajú, takže si to takto predstavte, taký lievik. Toto je to naše energetické dno, kde si myslíme, že nič nemá zmysel, všetko je zlé, nevieme čo so sebou, skočiť z okna, neskočiť z okna, skrátka rôzne možnosti sa nám tu naskytajú. A keď si tú svoju energiu zdvihneme, čím zvyšujeme aj tú svoju vibráciu, a to stále hovorím v intenciách fyziky a žiadneho hokusu pokusu, tak sa zrazu dostanete hore v tom lieviku a zrazu vidíte súvislosti. Zrazu chápete, že vlastne všetko je v poriadku, že je to úplne v poriadku, ako sa veci dejú.
A že len my, keď sme tu nižšie, tak nemáme ten nadhľad, nevidíme tak ďaleko, tak tu sa nám to môže zdať, že to je celé prúser. Ja to volám osa v pohári. Keď vám padne osa do prázdneho pivového pohára, tak padne dole a tam takto mece sa a je úplne v panike a bojuje o život. A vlastne keby len vyletela, tak vidí, že je všetko v poriadku. No a toto sa nám niekedy deje a preto si myslím, že je dôležité sa dostať sem hore, alebo minimálne o niečo vyššie, ako sme, lebo tam máme väčšiu šancu pochopiť tú dokonalosť, to, ako všetci vlastne spolu súvisíme, ako sa nemusíme od seba vymedzovať, ako by sme sa nemali oddelovať od seba a chcieť byť lepší ako ten druhý, ale tak nejako spoločne na tomto svete fungovať a vtedy nám bude aj úspech, aj kariéra jedno, budeme jednoducho spokojní a šťastní a myslím si, že to je cieľom každého. My si len niekedy myslím, že cez tú kariéru budeme šťastní, alebo cez toho partnera budeme šťastní, alebo cez niečo podobné. No a keby ste sa opýtali, že ako si tú energiu tam dostať, tak minimálne dobre si ju nenechať ukrajovať. Napríklad posudzovaním. Posudzovanie veľmi uberá energiu, či už seba, alebo ostatných. Napríklad príliš nechávaním sa vťahovať do tých programov, ktoré sú veľmi, veľmi silné v našej spoločnosti. Čo by ako malo byť, čo je správne, čo nie je správne. To nás tiež oberá o energiu, pretože potom spochybňujeme, či sme správni. A čo určite energiu dvíha, je rozhodne vďačnosť za čokoľvek. Aj keď ste v najväčšom prúseri, tak nájdete niečo, za čo môžete byť vďační. Treba si to začať vymenovávať. Pri 6. už tomu uveríte. Pri tých prvých 3 sa budete tak trošku možno trápiť, že sa klamete. Ale tá vďačnosť veľmi, veľmi dvíha energiu a taká tá bdelosť, taký ten odstup trošku, že aj keď sledujete tie správy, alebo akýkoľvek film, alebo aj keď sledujete napríklad, viete o utrpení niekoho, tak neposielať tam tú energiu takého toho, Ježišmária, to je strašné. Tak môj priateľ je veľmi milý, on vždy, keď vidí niekoho v televízii, kto má napríklad nejaký handicap alebo nejakú chorobu, tak on povie, to je strašné, čo? A ja na to nič nehovorím. Povedz, že to je strašné, veď to musíš vidieť, že to je strašné. A ja hovorím, veď ja neviem, či to je strašné. Ten človek má nejakú skúsenosť, ktorou prechádza a keď ju zvládne, tak možno bude šťastnejší, než my všetci dokopy. A ten človek možno, že je už aj teraz šťastný, len my to nevieme, lebo z našich programov sa nám zdá, že on musí byť hrozne nešťastný. A ja mu to ešte budem zosilňovať tým, že mu pošlem energiu, potvrdenia, to je strašné. A takto budeš až do konca života žiť v strašnosti. Čiže tie energie sú strašne citlivé, teda veľmi citlivé, veľmi dobre fungujú. A netreba si nechávať oberať energiou tým, že sa budeme do všetkého nechávať vnášať a vmáčať. Výborný príklad, to je teraz moja osobná skúsenosť, mať iný názor ako niekto a teraz sa snažiť ho presvedčiť. Jednoducho rešpektovať, že niekto má iný názor a úplne v takom kľude budete, že to je až neuveriteľné. Takže a obávam sa inak trošku aj, že asi vám hovorím veci, ktoré sú vám známe, že to sú veci, o ktorých sa dosť veľa vie. Prišla som vám vlastne len povedať z mojej skúsenosti, že na sebe cítim, že to fakt funguje. A to som vám vlastne tým chcela povedať. No už vám to musí byť všetko jasné, tak už neviem. Ešte sa môže stať, keď už hovorím o tej kariére, že ste v niečom, čo vás nebaví a neviete sa z toho dostať, tak myslím si, že celkom buď odtiaľ odíďte, ak sa dá, ale ak cítite, že to je práve ten diskomfort, ktorý by vám mohol priniesť správnu lekciu, tak choďte do toho, lebo keď odídete, nájdete tú istú situáciu len inde. A môže to byť napríklad šéf, veľmi dobrý príklad, ktorý vám žere nervy, kolega, hocičo. A ak cítite, že to je možno nejaká výzva, alebo vás ten človek irituje, znamená to asi, že to niečo rezonuje vo vás, čo nemáte sami v sebe vysporiadané. Je to veľmi dobrá lekcia ísť do toho, skúsiť to a keď si to vyriešite, už nebudete musieť tieto veci zažívať znova. Takže ak máte napríklad teda toho kolegu, ktorý vás hrozne otravuje, tak jednoducho zmeniť voči nemu postoj. Ak máte prácu, ktorá vás otravuje a nemáte sa z toho ako dostať, lebo musíte živiť rodinu a nemôžete si teraz vyberať, chodiť tam s tým, že zmeníte svoj postoj. Aha, asi ma toto má niečo naučiť, budem tomu otvorený, uvidím, čo to je, prečo ma irituje ten človek, možno, že irituje ma, alebo chce byť stále stredobodom, čo keď ja chcem byť stredobodom, len nemám na to tie gule. Začať veci tak chápať trošku ako nejaký signál, že môžete so sebou niečo urobiť. A verím, že keď zmeníte postoj voči situácii, že budete chodiť
do tej práce nie s tým, že robím naozaj to, čo chcem, no nie, lebo to sa zrútite, ale prídete tam, som vďačný za to, že tu dnes môžem byť, že mám prácu a že mám kolegu, ktorý ma irituje, lebo mi prináša úžasnú skúsenosť a možnosť si z toho niečo odniesť a niečo sa naučiť, čo už nebudem musieť potom celý život riešiť. Sú ľudia, ktorí si vyberú tú pôvodnú cestu a chodia a nechávajú sa iritovať celý život a žijú v domnienke, že všetci sú idioti, len oni sú v poriadku. To som ja pochopila napríklad na mojich vzťahoch. Mala som pocit, že akože prečo som taká úžasná, mám som ich takýchto partnerov. Teraz chápem, že to boli úžasní partneri, ktorí mi pomohli veľa vecí o sebe pochopiť. A tak je to... Ale áno, a tak je to aj v tej práci. Čiže ak máte náhodou takú fázu, že chodíte niekam, čo vás otravuje, tak s radosťou do toho je to dobrá skúsenosť a dobrá lekcia, ktorú keď zvládnete a s láskou príjmete, hlavne teda prvý krok je to prijať, tak si myslím, že o to skôr pochopíte, čo vám to chcelo o vás povedať a keď to pochopíte, to budete mať odfajfknuté a môžete ísť ďalej a k radostnejším a radostnejším skúsenostiam. Tak dúfam, že som vám týmto... Aha, 0. Mohla som ja takto skončiť. A to už dlho je tam tá 0? Nie? Tak se pozná profesionálka úplně na sekundu. Adéla Banášová. Chtěl jsem se zeptat, Adela, o čem bude mluvit vaše mama? Myslím si, že mama by hovorila o tom istom. Myslím, že mama je tá, ktorá ma v podstate niekedy v časoch, keď som to ešte nechcela chápať a vnímať, nejak týmto smerom viedla. Ale viete, ako je to s mamami. Mama nikdy nemá pravdu, až kým to človek nepochopí vonku niekde, že mama mala pravdu. Ale tiež aj mama sa niečo odo mňa zase učí nové. Myslím, že je to také, že tie generácie mladšie zase... Myslím, že to nie je vždy o tom, že starší všetko vie, starší vie zo svojich skúseností. No, uvidíme příští rok, poslechneme si ji. Každopádně... Tak ju chcete zavolať? No, určitě. Pro mě bylo už inspirativní vidět vašeho pana otce, když jsme tady viděli ty koncepty. Jak jste to říkala, že to byla příležitost? Asi jste to měla velmi zajímavé nebo složité, nebo jak byste to definovala? Ja si myslím, že som to mala veľmi zaujímavé a v konečnom dôsledku dobré. Ja som za všetko vďačná, aj za to, že som mohla veci pochopiť potom neskôr. A vy mluvíte hodně diplomaticky, tady je hodně lidí z těch velkých firem a přesně jsou v té části nebo v období, kdy se jim třeba nechce tam být a teď si říkají, no, jí se to povídá, ona dělá, co jí baví a co kdybyste si to s nima prohodila? Jako spousta třeba moderátorek odejde a dělá potom tlačovou hovorkyni na důchodek, jakože tam přijde. A... Keď ma to tam nejak zavedie, tak to budem robiť. Zatiaľ to tak, nebudem to síliť zatiaľ. Ale ja som si tiež prešla vecami, ktoré ma naozaj nebavili a naozaj sa mi oplatilo ten postoj zmeniť a potom mi bolo dovolené odtiaľ odísť. Takže to zafungovalo takto. Takže netreba si to prehadzovať. Ja už som si tým prešla. Děkuju. Dámy a pánové, příležitost položit otázku Adéle. Ano. Tak. Počkej, prosím, na mikrofon. Milan Zvára, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jestli když takhle jdete a podle toho, co se na vás ten den zachytává za lidi, poznáte, že nejste úplně na té ideální frekvenci, jestli máte nějaký trik, jak to dát trošku nahoru. No rozhodne prvý trik je nehovoriť si, že do keľu ja mám zlú frekvenciu, lebo potom máte ešte nižšie. Jednoducho všetky tie výčitky a nejaké seba obviňovanie. Jednoducho si povedať, OK, aj na toto mám právo. Niekedy má človek právo. Už minulý piatok som si tak išla dole v tom lieviku, ale je dôležité stále byť aj trošku sám sebe pozorovateľom. A ja som to videla a som sa na seba pozerala a hovorím si to, nemyslíš vážne toto, ale OK, veď vyspíš sa z toho. Čiže byť takým sebe pozorovateľom a nie sa ešte obviňovať a ešte si hovoriť, veď teraz včera som to tak pekne vedela, dnes mi to už nejde. Ja si myslím, že to je dlhá cesta, lebo to ego je náš veľmi dobrý nástroj, ale je veľmi silné a veľmi si chráni tú svoju pozíciu. A ono je spokojné vtedy, keď vie, ako veci sú. Čiže keď môže niekoho posúdiť, odsúdiť, keď to vie zaradiť. Ako náhle niečo nie je zaradené, už je také nejaké nespokojné. Čiže keď je nižšia tá frekvencia, tak to povedať, OK, je to tak, nič sa nedeje. Nádych, výdych, prijať to. A potom možno začať niečo ďakovať. Alebo skrátka jednoducho nebojovať s tým, lebo všetko, proti čomu bojujeme, vlastne posilňujeme. Čiže nie také, že musím si nájsť pozitívnu myšlienku, bojujem proti tej negativite, tak to vás úplne už odrovná najviac. Děkuju. Vy jste říkala, že se živíte jako ta kvakerka, jestli jsem to dobře pochopil. A máte to i v soukromí?
Vedete takové řeči s partnerem doma, kdekoliv? No podľa toho aj akú mám náladu, aj akú mám energiu. Teraz minulý týždeň som 3 dní po sebe točila 2 relácie denne. Prišla som domov naozaj, už som nechcela hovoriť vôbec o ničom. Takže človek musí tú energiu niekde potom aj načerpať. Čiže niekedy je dobré tak byť len ticho. No, takže je to rôzne. Děkuji. Ještě jeden možnost položit dotaz, dámy a pánové. Tak děkujem. Adéla Banášová. Ja ďakujem, všetko dobré.